Prebehnem teda k našim vzácnym hosťom. Tomáš, Jirko, ahojte, ešte raz dobré ráno. Ahoj. Ako sa vám páči naše teleráno? Sledujete aj u vás snídanie? Já jsem Výříkově vidění. No. Čo si? Jo, aha, to se vás neříká? Nie. To je škoda, to mohlo být vtipný. Je vlastně, Výříkově vidění. Výřikovom videní. Ježkový oči máte? to znamená, že u vytržení. U vytržení. My ste takí Takže dvaja si vo bratia, vytržení. povedzme tak, No, svojím spôsobom. ale sesterským spôsobom. Sesterským spôsobom. Medzi vami je viac ako 10 rokov? Ne, menej. Menej ako 10 rokov, ale že to je, že kamarátstvo na život a na smrť. No, spíš na tú smrť. No. To už teraz prešlo do toho ďalšieho štádia. A ako je to s rodinami teda? Obidvaja máte deti, či aj toto Ale každý riešite svoje. spolu? Je to lepší. Áno, hej. Ženu máme každý svoji. A dcerka ako? Dobre, Ako sa aj páčilo na dovolenke? Ty si bol teraz na takej dlhšej dovolenke. Ano. Byli jsme v Dominikánské republice a ona tam byla pořád nahá, takže byla šťastná. Já jsem byl míň nahý, ale Nemanželka, taky jsem byl dcerka, hej? šťastný. Prosím? Nemanželka, dcerka, hovoríš. Aha, dcerka. Tak podle toho, jak kdo chtěl, ale spíš dcera byla hodně nahá. A páčilo sa aj. A ty si pred odchodom na dovolenku dával tiež taký zaujímavý vtipný rozhovor, že neberete tam lieky, nič a podobne. Takže všetko prebehlo v poriadku. Ono to u áno? nás trošku chodí tak, Ano. jo, že ten rozhovor ani nemusíte dávat a on vyjde. Aha, tak. To máme spoločné ako krajinu. A o tebe je známe, že ty si teda porazil Karla Gotta, si zlatým slavíkom a To už bývávalo. bývávalo, Už je ako dávno. veci sa dejú. A zobralo to z tvojej psychickej stránky nejaký efekt, alebo spravilo to niečo s tebou? Že ako... Já jsem se hodně změnil. Áno, Jirko, povedz ako. Tak, no, je to čím dál horší v podstatě, ale já si myslím, že zrovna ta porážka Karla, on to vlastně se říká porazil, ale vlastně nikdo nikoho neporazil. No, nějací lidé poslali nějaké hlasy, za což jsme jim byli velmi vděční No, a to je vlastně celé. Čiže cítiš sa stále rovnako, alebo čo to urobil, ten pocit, ktorý tam nastal? Já jsem člověk, to jestli máš zlatýho ptáka, to ti neudělá lepším člověkem. No, dobre. A toto celé sa s tebou stalo po Indii, či pred Indiou? Pretože vieme o tebe, že navštívil si túto krajinu a Indie byla takový spouštěč. spouštěč všetkého. No, jo, vlastně jo. Dá sa povedať. Nebo spíš to rozhodnutí, že tam chci jet. Ono to v momentě, kdy zjistíš ve svém životě, že chceš jako něco hledat, tak už jsi na cestě. A je jedno, jestli tam jedeš nebo ne. A pomáha ti v tvojom živote, alebo treba aj na koncertoch, aby sme sa dostali aj k tomu, pretože chystáš koncerty rovnako ako v Čechách, tak aj tu na Slovensku niekoľko. Kondička je veľmi dôležitá. Tak či tá tvoja športová kariéra, keďže máš aj zlatú medailu, tak či to ti pomáha? Lebo ja som videla ukážku koncertov, kde ty na tom pódiu žádíš ako besný, takže to nie je sranda popri tom aj spievať. Je to výhoda? Že To byl športovec zpěvač bývalý? besný. To nevím. Ty si bol pietibojač. Ano, ale já jsem vlastně vždycky ten koncert sám je pro mě taky cvičení, takže předtím se na to nějak nepřipravuju. Předtím spím celou dobu. Tu sa spalo, keď sa pripravoval tento album. Ja neviem, čo v tej krabičke je okrem CDčka. No, jo, takhle. A pak jsou tam, pozor, jsou tam pastelky, jo. A takový velký plakát černobílý omalovánka. Aha. No, protože ono celý to je trošku o tom, aby se lidi nebáli být dětma. No, treba dať pozor, pretože, priatelia, toto je exkluzívna premiéra albumu Exkluzívna. Tomáša Kluse na Slovensku. A budete z neho hrať ešte v tejto hodinke. Čo nám dáte? Noé. Píseň Noé. Noé. Dobre, tak môžete sa pripraviť, aby sme si ju teda mohli vychutnať celú. Noé, hej. Noé. A my toto jedno CDčko, čerstvé, ešte nerozbalené, kde sú aj farbičky a omalovánka, posielame. Natália, komu? Tram, tadadá. Monike Folvarskej z Kamienky, blahoželáme. Takže, Monika, budete mať niečo, čo ešte nikto asi nemá. V každom prípade, ak my sa na vás tešíme aj zajtra, Určite. v Teleráne, bude zaujímavé a ja sa veľmi teším teda aj na živý koncert, lebo je ťažké zohnať lístky. My to tu v Teleráne máme a vy doma tiež. A Tomáš Klus, naživo, ďakujeme, že ste prijali páni naše Děkujeme. pozvanie. pozvali, máte to aj krásne. A dostaneme jídlo potom taky nějaký? A dostanete jídlo, odložíme pre vás všetko. A pretože... Ne, už není. Takže pohostinnosť, to je krásne. Bude všetko. Slovenská pohostinnosť a teraz skvelý Tomáš Klus iba pre vás.